Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier v jazyku Python v prostredí Code Combat. V tomto videu nás čaká znovu armádny tréning. Tento raz to bude armádny tréning číslo 2. Veď svoju armádu do boja. Ciele poraz ogrov, vytvor dvoch vojakov a vytvor dvoch lukostrelcov. Ak máš viacero bojovníkov, tak akciu všetkým nastavíš pomocou metódy nastav akciu pre. A táto metóda má 3 parametre, typ jednotky, čo je reťazec, potom typ udalosti a ovládač udalosti. Takže môže to byť akcia pre všetkých vojakov. Typ udalosti môže byť spawn, zrodenie, a ovládať udalosti môže byť LOL. Je to funkcia, ktorá je definovaná tu a táto funkcia opakovane nechá príslušného vojaka hovoriť LOL. Udalosť je objekt, ktorý má vlastnosť target a vďaka tejto vlastnosti sa dostaneme k jednotke bojovníkovi, ku ktorému táto udalosť zrodenia patrí. No a môžeme si pozrieť aj pomoc. Tu je vlastne zopakovanie to, čo sme čítali v úvodnej obrazovke. Tú chybu som už nahlásil. Takže ideme na to. Prejdeme si každý riadok nášho kódu. Takže tu vytvoríme na riadkoch 4 a 5 dvoch vojakov pomocou metódy spawnXY. Dáme typ bojovníka, ktorý chceme vojaka. Tu máme slepec, na ktorom ho vytvoríme a tu máme riadok. Našou ďalšou úlohou je vytvoriť dvoch lukostrelcov. Prvý lukostrelec. A vytvoríme ešte aj druhého. A zmeníme jeho súradnice tak, že zmeníme stĺpec na 46. A tu máme dvoch lukostrelcov. Máme tu ovládač udalosti s parametrom udalosť. Event target je člen armády, ktorý vyvolal ovládač udalosti. Pretože máme 4 členov našej armády, tak to môže vyvolať ľubovoľný z nich túto udalosť. Toho člena armády priradíme do premennej priateľ a už ten priateľ hľada nepriateľa, ktorý je k nemu najbližší, a uloží si ho do premennej nepriateľa. A ak ten nepriateľ existuje, to musíme robiť vždy, pretože sa nedá útočiť na nepriateľa, ktorý neexistuje. By nám to vyhodilo chybu. Ak nepriateľ existuje, tak priateľ na neho zaútočí. Zaútoč na nepriateľa. Tu pridávame ovládač udalosti pre udalosť spawn ku každému vojakovi. Jedným riadkom pridáme ten ovládač pre oboch vojakov. Teraz pridáme ovládač udalosti pre oboch lukostrelcov. Takže prvý argument, s ktorým budeme tú metódu volať, je lukostrelec. Udalosť bude tiež zrodenie a použijeme ten istý ovládač udalosti. Pretože ten ovládač udalosti si vďaka vlastnosti target dokáže zistiť, kto
ho volá. Na akom objekte nastala tá udalosť spolna? Či je to vojak, či je to lukostrelec? A ktorý vojak je to, ktorý lukostrelec je to? Týmto zistíme presný objekt, na ktorom tá udalosť nastala. Naša armáda je slabá, prehrala, tak skúsime pridať ďalšieho lukostrelca. To by mohlo stačiť. A to je jediný riadok kódu, ktorý pridáme. Pretože tu nastavujeme udalosť zrodenia pre každého bojovníka, ktorý je typu lukostrelec a využije ten istý ohľadač udalosti ako jeho dvaja priatelia. Ten istý ohľadač udalosti, ktorého definícia začína na riadku 10, využívajú všetci naši bojovníci, dvaja vojaci a traja lukostrelci. Tento raz by sme mali zvíťaziť. Zvíťazili sme, ale level sa nechce ukončiť. Prípadne môžeme pridať cieľ hry. Zabudol som na tento riadok. Poraz ogro vytvorený v jednotie, ktorým budeš veliť. Pridaj cieľ. Táto metóda pridáva cieľ hry, ktorým je hráč musí poraziť všetkých nepriateľov. No až teraz by to už malo byť dobre. Ani toto nie. Skúsime ešte hru vyriešiť tak, že toho jedného lukostrelca navyše zmažeme, pretože cieľom hry bolo vytvoriť dvoch vojakov, dvoch lukostrelcov a pridať cieľ hry, ktorým je porazenie. Tak som vymazal toho tretieho lukostrelca. Uvidíme, či nám to vyjde tentokrát. Ešte by mohlo pomôcť iné rozloženie. Tak dáme tých vojakov niekde bližšie. Nie na 20. riadok. Skúsime ich dať na 10. 10. je práve že ďalej. Keď chceme, aby boli bližšie, tak dáme 30. Ešte bližšie 40. Vyskúšame to tentokrát. No. Tak čo vyzeralo ako bug, ako chyba, sa nám nakoniec podarilo vyriešiť. Končím túto lekciu, kde sme sa naučili, ako pridávať ovládač udalosti naraz ku všetkým jednotkám určitého typu. Či sú to vojaci, lukostrelci.